Predstavujeme vám absolventov našej materskej školy Andrejka Kráľová. Milá Andrejka, ty si nebojácna, aktívna, dôsledná, rozvážna, emotívna a veľmi ambiciózna. Želáme ti, aby si bola v škole dobrá žiačka. Nech sa páči. Linda Lipová. Milá Linduška, ty si láskavá, inšpiratívna, nadšená, dobrosrdečná a aktívna. Želáme ti v škole všetko dobré. Počkaj, Linduška, ešte to. Lilien Balková. Haló. Naša Lili je láskavá, inšpiratívna, lojálna, trošku impulzívna, emotívna, občas aj náladová. Ale verím, že v škole budeš skvelá. Barborka Lopazová. Naša Barborka je bystrá, aktívna, šikovná, kamarádka a ambiciózna. Želám ti, aby si bola v škole spokojná a šťastná. No a naši chlapci, Ivan Svitko. Náš Ilko je inšpiratívny, vytrvalý, veľmi kreatívny a obetavý. Všetko dobré, Ilko, ti želám. Nech sa páči. No a posledný kamarát je Brunko Demko. Potlesk. Náš Brunko je bláznivý, radostný, úprimný, nebojácný a obetavý. Aj tebe želáme, Brunko, nech sa ti veľmi dobre darí v škole. Nech sa páči. A veľký potlesk našim kamošom. Ňam, ňam. Ukáž, ako papáš. Na chutě medla, ale čeká na nás. Tak jsou v tom.
Jedziesz na ocean! Cię obrócił. Kukowiczka! Widzi